Moje meno je Maroš Ihnat a Brániho projekt ma zastiehol v období strednej školy, konkrétne v 3. triede, kedy sa Bráni s jeho tímom dostavil na odbornú školu Svätoplukovú. Vedomostne nás preskúšal, nadšený teda nebol, takže som bol jeden z tých, ktorý si zobral pod svoje krídla a nejakým spôsobom začali dlhoročné školenia. Vďaka týmto školením som nemal problém sa v blízkej budúcnosti zamestnať v úspešných firmách, ktoré mi dopomohli a dali mi priestor k tomu, aby som sa venoval pánskym strihom. Dnes pracujem v prvom holičstve Gentleman's World ako vedúci prevádzky a môžem povedať, že všetky úspešné kroky boli vďaka týmto vedomostiam. Všetkým tretiakom a všetkým nastávajúcim výborným remeselníkom a kaderníkom odkazujem, že pri zahájení 8. ročníka týchto školení zdvihnite tú ruku, buďte priebojnejší, choďte si za svojím cieľom, tou dlhšou, ťažšou cestou a na konci uvidíte niečo neskutočné, čo dokáže človek urobiť za pomoci svojich vlastných síl a za správnych školení, správnych informácií a na základe poctivej práce a prípravy.